Je tu ďalší diel predhalloweenského PIŠ série Príroda, inteligencia, šach, kde sa v poslednej dobe venujem hlavne tomu šachu na stránke Chess.tempo, kde riešim štandardné problémy. Štart. Som čierny, mám vežu a jazdca. Super, má vežu a srdca, takže materiál je vyrovnaný. Visí mi jazdec na G3, pretože na neho utočí aj dáma, aj kráľ. Superovi nevisí nič, nemá krytú vežu na B6. Útoku mám iba dve figury, tá veža je mimo hry. Pokúsim sa zmatovať toho bieleho kráľa. Tak šach, dáma na H4. Je možný ústup na polia G2 alebo G1. Pozrieme si najskôr ústup na pole G2. Čo by som zahral potom? Škoda, že tu nie je nejaký odskok toho jazdca so šachom. Potom možný zisk dámy. Keď ustúpi bielý kráľ na G2, tak tu nič nevidím. Ja som nejaký šach dať nemôžem. Dámov by som mohol dať spola H1, ale príde môj jazdca. No a to by už zostal ten tá čierna figura, najdôležitejšia čierna figura, dáma sama v útoku. Je možno s pomocou pešiaka. No ale čo iné okrem ťahu dáma na H4 zahrať? Nič iného mi nenapadá. Prípadne nejaký tichý ťah, len vysí mi ten jazdec. Že by som sa najskôr toho jazdca zbavil ťahom jazdec na F1. Bielý by mi ho zobral dámov. A ja by som si ťahom kráľ na G7 pripravil veža na H6. No a tomu šachu by sa mohol brániť bielý iba predstavením dámy, čo by bolo pre mňa dobre. Tak treba si pozrieť, či tu nie je možný nejaký medziťah. Jazdec na F1. Ak nechce prísť bielý materiál, tak toho jazdca mi musí zobrať dámov. Potom kráľ na G7. No, mohlo by prísť dáma na F6.
6. Ale ani to by... A pomohlo by to bielemu, je to so šachom. Takže toto vyzerá, že kazí moje plány. Jazdec na F1, dáma na F1. Ak by som dal hneď kráľ na G7, príde dáma na F6 so šachom. Dáma je nekrytá, takže by som musel vymeniť dámy a môj útok skončil. Po jazdec na F1, dáma na F1, nejaký medziťah, ktorým by som zabránil tomu ťahu, dáma na F6. Postup pešiaka dopredu. Ale najskôr F6. A čo keby potom zas bielý ponúkol výmenu dáma na G2. Ten môj plán je dobrý, ale zdá sa byť nejako pomalý. Čo iné možno ešte urobiť? Šach je možný iba z H-stĺpca. Aby som neprišiel o jazdca, tak iba spola H4, dáma na H4. Ústup na G2 kráľom. No a teraz už končím. Keby som dal šach spola H1, prichádza mu jazdca, kráľ na G3. Môžem šach dať dámou spola G1. Dajme tomu kráľ na H3. Jednoducho. Ten kráľ mi niekde utečie. Jazdec na F1, dáma na F1. Kráľ na G7. Dáma na F6. Mám šach. Vysiacu dámu. Musel by som to jednoducho meniť. Čo keby som miesto kráľ na G7, poté vymene ľahký figúr, zahral kráľ na H8, tiež je to šach. Nejaký iný ťah tým jazdcom. Jazdec na H1, beriem a kráľom. Jazdec na H5.
Žiadna hrozba. Jedine pokrytie toho bodu F6. A to by bolo ešte pomalšie ako predtým. Jazdec na H5. Teraz nemôže bielý ponúknuť ani výmenu dám na G3, pretože to kryje ten jazdec. Takže potom by musel nasledovať ťah kráľ na G7 a konečne tá veža. Je to pomalé, dokonca dvojťahové tiché ťahy, čo nie je pre chess tempo typické. Bielý by medzi tým mohol nejakú obranu zorganizovať alebo tým kráľom niekde ísť preč. To by ani nebolo príliš veľa možností, pretože tento stĺpec by, G-stĺpec by ovládala dáma. Jazdec na H5. Dajme tomu strelec na H3. No. Ten ťah jazdec na H5 nevyzerá zle. Sa mi to zdá na chess tempo pomery príliš pomalé. Sice ten ťah rieši vlastne tri problémy. Problém visiaceho jazdca, problém dámy na F6 a problém dámy na G3. Takže nemal by bielý ako meniť tie dámy, len je to príliš pomalé. Jazdec na H5, prípadne tá veža sa nemôže vrátiť na tretí rad, musela by ísť až na druhý. No ale ani ťah veža na G2 by nebol príjemný. Bude to niečo iné. Kľúčové bude podľa mňa, čo zahrám s tým jazdcom. Ja sa zachránim aj ťahom dáma na H4. No, ešte nie. Kráľ na G2. Stále útočia dve figúry na toho jazdca. Pokúsim sa nájsť nejaké jednoduché riešenie. Jednoducho vyzerá branie toho strelca na F1. Jazdec na F1. Dáma na F1. Ja neviem, čo s tou hrozbou. Dáma na F6. Tú väžu nemám ako rýchlo dostať do hry. To je hlavný problém. A hrozí aj tá výmena dáma. Jazdec na F1, dáma na F1. Dáma na G3. Pomerne málo figúr, ale niečo tu nevidím. Dáma na H4, kráľ na G2. A čo ďalej?
stále mi visí ten jazdec. No a keď o neho prídem, tak samotná dáma si s tým kráľom neporadí. Dáma na H4, kráľ na G2. Môžem nejako využiť to nekryté postavenie tej veže. Keby to tento pešak nebol, možno že nejaká vidlička. Tak čo? Dáma na H4, tu je problém. Kráľ na G2. Čo zahrám. Keby ustúpil na G1, aspoň by som mohol dať šach. Ešte by mal ustúp potom na F2. Dáma na H4, kráľ na G2. Stále útočia na toho jasca, kráľ a dáma. Sa musieť pre niečo rozhodnúť. Ale prečo? Prečo som zamietol ten ťah jazdec na 5? Sa mi to zdá byť príliš pomalé, ale stále mi zostávajú v hre dve figúry. Môžem tu niečo vymyslieť, tak zahrám jazdec na 5. Len kvôli tomu, že zostávajú v hre dve figúry. Jazdec na 5. Ak bude to zle, ale čo mám robiť? Dáma na D2. Tak o tomto ťahu som ani neuvažoval. A je to klasický ľahký motív. Najskôr odlákanie a potom vlička. O tom by som mal vždy uvažovať, keď mám jazdca. O ťahu jazdec na F1 nás uvažoval strašne dlho, ale spojiť to s odlákaním ma nenapadlo. Dá sa povedať školácka chyba. Toto je klasické spojenie odlákania s vidličkou. To som mal vyriešiť. A zaujímavé, aké obrovské elo ten problém má, asi je úplne nový. Ja som skúsil jazdec na F1, nad tým som aj ja rozmýšľal. Presne kráľ na G7, veža na H8, ale dáma na G2 zastavuje všetko. Ja som počítal dokonca s tým dáma na F6, čo by bolo zle, pretože ten ťah, niečo bolo by to so šachom. Túto úlohu som mal vyriešiť. Je to klasika odlákanie vidlička. Na tom budem musieť si vždy spomenúť, keď budem mať v okolí kráľa, jasca a dámu. Takže tu som bol bielý. Mohol som si dovoliť vziať visiacu väžu
ale ja sa už nie, dostal by som mat cez F2, to bolo sa treba vrátiť. Druhá chyba, tu som opäť bielý a vlastne ten istý motív, čo bolo teraz. Najskôr treba nalákať obeťou dámy dámu na pole, kde dostane vidličku. Presne ten istý motív. A máme tu prilákanie vidlička. Takže mám tu dve chyby na ten istý motív. Prilákanie vidlička. Pokračujem úlohou číslo 2. Som bielý, mám dve veže, tri ľahké figúry. Super, mám dve veže, tri ľahké figúry. Nevisí mi žiadna figura. Tu máme batériu strelec dáma. Keby prišlo dáma na F2, mám tu jazdca. Tak zatiaľ to nie je nebezpečné. Najvyššie tá dáma sa mi zdá dosť zatúlaná. Vlastne na E5 nemôže ustúpiť. Táto diagonála je tiež tabu pre ňu. Môže ustúpiť iba... ani na slepci vlastne nemá ústup. Zaujímavé, že keď máme dvoch jazdcov, ktorí sa navzájom kryjú, tak vytvárajú takú blokujúcu zónu, blokujúci slepec. Kontrolujú pole D7, D6 aj D5. Tento jazdec jedno pole a jazdec z F6 dve polia, takže dá sa povedať, že motivom je chytená figura, chytená dáma. No a na tú dámu môžem zaútočiť jednoducho pešiakom C3 a dámu mám, takže C3, dáma na F6, tam som mal jazdca. Tak beriem dámu. Dobre, hneď som aj v pluse. Hneď aj v rekorde. Škoda, že som nevyriešil túto úlohu. Tam bol veľmi vysoký rating. Takže úloha číslo 3. Som bielý. Mám dve veže strelca. Super, má dve veže strelca. V tejto sérii sa pokúsim vyriešiť 5 úloh. Ak budem v rekorde, tak skončím. Mal som už jednu chybu, tak pôjdem na 6, ale ak budem mať rekord, tak končím. Takže materiál je vyrovnaný. Visí mi tento strelec, pretože na neho útočí aj dáma, aj strelec. Len keby začal čierny braním tým strelcom, strelec na F5, som myslel, že dostane mat, ale král kryje to pole G7. Tak čo zahrať? Dáma je krytá aj pešiakom, takže nejaký ťah, strelec na E6, šach. S tým, že ju zoberiem, nemá samozrejme zmysel. Strelec na E6, šach. Nič nebraní čiernemu, aby ma vzal so strelcom.
ako využiť základný rad. Zobrať strelca vežou, veža na D7. Tým som vyriešil problém s týmto vysiacím strelcom. Veža na D7. A navyše ja útočím na tohto strelca dvomi figurami. To som si ani neuvedomil. Takže to je zvláštna pozícia. Dve figúry, ktoré na seba útočia, súčasne visia. Mne visí strelec na F5 a čiernemu visí strelec na D7. Nemôžem toho strelca zobrať so strelcom, pretože by som prišiel o dámu. Lenže keď zoberiem z toho strelca s vežou a on ma zoberie vežou, tak som prišiel o kvalitu a nemôžem braním veže získať celú figuru, pretože prídem o dámu. Tak treba tu dať nejaký medziťah. Takže keby som zobral toho strelca veža na D7, on ma zoberie vežou, ak nechce prísť materiál, ja by som nezobral tú vežu, ale dal by som len šach. Král by musel niekde ustúpiť, ja by som vymenil dámy a až potom zobral tú vežu a získam figuru. Tento plán by mal byť v poriadku. Veža na D7, veža na D7. A teraz nie strelec na D7, ale iba dať šach, ústup kráľa, výmena dám a beriem tým strelcom z E6 tú vežu. Myslím, že to nemá chybu. Veža na D7. Teraz nie strelec na D7, ale strelec na E6. To by mal byť kľúčový ťah mojej kombinácie. Vyzerá to tak, že to mám správne. Nejaké vylepšenie tu nevidím. Takže výmena dám. A skončil som s figurou navyše. Takže nasleduje úloha číslo 4. Som čierny. Mám dve veže a dve ľahké figúry. Super, mám dve veže, dve ľahké figúry. Posledným ťahom E5 mi napadol dámu. Takže visí mi dáma. Zatiaľ ten strelec na F3 krytý, ale aj ten je v podstate vysiaci, pretože útočí na neho dáma z E3 aj strelec z D5. Takže vysiel mi dve figúry. Superovi visí strelec na D5. Tak čo s tým urobiť? Hlavným problémom je tá vysiaca dáma. Ja nemôžem superovú dámu nejako napadnúť, čo je častým riešením problému. Ak tebe utačia na dámu, zautoč aj ty superovi na dámu. Sice ja môžem dať šach z pola A6. A čím sa karta obráti, už mi nebude vysieť dáma, ale
superovi bude stále visieť ten strelec. Takže dáma na A3 šach. Ak by dal do cesty toho strelca, tak ho jednoducho zoberiem. A je to šach, takže budem mať čas postarať sa. No toho strelca. Títo dvaja pešiaci sú nebezpeční. No ale budem mať figuru navyše. A nejako to ubraním. Ten král tiež nie je nejako bezpečný. Takže dáma na A6. Král na G8. Beriem strelca so strelcom. Pešiak postupuje E6. Hrozí mi E7 vidlička. Mám tu tú dámu. Mám tu strelca. A to bude nebezpečný útok, ale budem to musieť potom nájsť nejaký obranný ťah. Keby išiel ten postup až na E7, aby som mohol dať šach dámou z G6. Tu mám strelca. Mohol by som prejsť do útoku ja. Ale myslím, že ten ťah dáma na A6 bude v poriadku. Mám určité hrozby aj ja. Dáma na A6. Tento ťah ma nenapadol, ale ten pešiak je absolútne väzbe, takže môžem brať toho strelca. A so strelcom, aby som o neho neprišiel. No. Braniť sa budem neskôr. Dobre. Pozriem si komentáre. Odtiaľ dáma na F5 som ani neuvažoval. Ťažko viditeľný horizontálny ťah. No, ja som ho výnimočne uvidel pomerne rýchlo. Nie je tu nič o tom. Zavesilec na D5. Ale mňa zaujíma, čo by som zahral po E6. Mohol by som ešte zobrať toho pešiaka so šachom, potom presunúť sem dámu. Idem sa na to pozrieť cez počítač. Tak dajme tomu, že bielý zahrá teraz hneď E6. Zobral by som s dámou toho pešiaka. Predstavenie veže. Strelec na C6.
dáma na h4. Porazím, braním toho pešiaka. A potom matom. Prvý ťah, druhý ťah, to by bol mat, takže h3. Strelec na c4. Král na g1. Veža na d1. No, mal by som tam útok, takže všetko v poriadku. Môžem to vypnúť. Počkajte, zastavím analýzu a zväčším si to na celú obrazovku. Takže piatá úloha. Som čierny, mám väžu jazdca. Super, mám väžu jazdca. Nevisí mi žiadna figura. Superový. Tiež nie. Nemá krytú väžu na D1. Jazdca kryje dáma. V blízkosti toho kráľa sa nachádza môj pešiak B4. Čo by mohlo byť dôležité, je tu zastaný jazdec. Takže musím počítať s nejakou vidličkou. Len teraz je tu tá väža. Tá je dobre postavená. Tak čo zahrať? Šach v podstate nemám ako dať. Jazdec na d3. Prichádza môj jazdca. Tam je tomu väžu, mi ho zoberie. S dámou tiež. S dámou by som mohol dať šach, ale jedine za cenu obete. Dáma na a2. Zoberie ma. Dám mu šach a veža s pešiakom si neporadia s kráľom. Teraz keby som vzal toho jazdca, on ma zoberie dámou. Bola by tu vidlička na kráľa, len ten jazdec by tam vysadal, takže by som u neho hneď prišiel. Takže ten motív, kde som urobil dve chyby, že najskôr odlákanie, to je vlastne aj prilákanie. Prilákam figuru na nejaké miesto a potom na ňu zaútočím. To nie je odlákanie, to je prilákanie. Takže dáma na e5, dáma na e5. No a ten ťah jazdec na d3 nie je možný. Je tam tá väža. No a čo by som tým získal? Keby to bolo možné, ľahkú figuru. Zatiaľ nemám motív. Pretože tú väžu odlákať z D stĺpca nemám ako. Keby som mu obetoval väžu na C1, to potom už tá vidlička bude fungovať. No ale získam jazdca a prišiel som o väžu.
Takže to by nebolo ono. Tak pravdepodobne nejaký tichý ťah. Dáma na F5. Hrozím dáma na C2. Ústup kráľa do rohu. Čo ďalej? Tento pešiak mi mohol hrať dôležitú úlohu. Takže najskôr asi zabrániť výmene tých dám. Dáma na F5. Rozba má tu mat C2. Má tu šachu. Keby to pokryl bielý ťahom, veže na D2. Zatiaľ mi to riešenie uniká. Ani som si nevšimol, že mne visí tento jazdec. Až teraz po 6 minútach. Takže musím riešiť dve úlohy. Ako zabrániť výmene dám, to by asi potom bol koniec mojich útočných snách. A čo s týmto jazdcom? Jazdec na D3 je úplná samovražda. Veža na D3. A nič som tým nezískal. Tá klasika, prilákanie dáma na E5, dáma na E5 nefunguje, pretože keby som chcel zahrať jazdec na D3, tak mi to jazdca bielý jednoducho zoberie. Tak čo zahrať? No, je tá hrozba po dáma na F5 na C2 taká silná, že si bielý nebude môcť dovoliť vziať mi toho jazdca. Dáma na F5, E na F4. Šach dámov z pola C2. Jediná možná reakcia. Ústup do rohu, kráľ na A1. A teraz čo? Mohol by som dať šach dámov z pola C3. Donútil by som ísť kráľa na B2.
šachovanju tu môžem, akože remíza tam je, lenže ja chcem vyhrať. Tak niečo som v tom prepočte zanedbal, ale čo to bude? Vysiaci jazdec a po jeho odskoku vlastne aj vysiaca dáma. Takže moja situácia nevyzerá vôbec ružovo. Škoda, že je tu tá väža len. Potom by boli všetky moje problémy vyriešené, len tú väžu stadiaľ nedostanem. No, možno, že aj dostanem, ale za cenu väže to nezodpovedá tomu zisku potom. Ja môžem s tou dámou ísť na C4, nemôžem, je tu jazdec. Nejako postúpiť tým pešiakom, výmena dám. Takže riešením vyzerá to tak, by mal byť ťah dámov. Obeť veže, veža na C2. Kráľ na C2. Dáma na F5 šach. Nie, to sa mi nejako nezdá, sa mi to nechce ani počítať. Už som, myslím, popozeral všetko, čo sa dalo. Skúsim ešte s odstupom hľadať nejaké základné, jednoduché motívy. No ten základný motív, ako som už povedal, kde som mal dve chyby, je prilákanie a vidlička. Takže tuto nefunguje. Dáma na E5, branie jazdca. Dáma na E5 a teraz tá vidlička nie je možná, pretože mi čierny toho jazdca jednoducho zoberie. Takže to nie je možné. Dať šach jazdcom hneď neprináša absolútne nič. Zoberie ma z väžou. Takže čo s tou dámou? Šialený ťah dáma na A2. Zoberiem ma kráľom. Šach veža na C2. Kráľ na B3. No ani to sa mi nezdá. Čo? Dáma na F5.
jazdca. Ísť na C2. Vežou alebo dámou. Keď som tam šiel dámou, som nič našiel. Takže dáma na F5, kráľ na F4, vežou šach. Teraz budú už dve ústupové polia. B1 a 1. No ale tu rozdia nejaké odkryté šachy na B1. Tak asi ústupným kráľom do rohu. Kráľ je v rohu. Mám vežu na B1. Nie, mám vežu na B1, mám vežu na C2. Kráľ je v rohu. Dáma je tu na F5. Nejaká obeť veže na A2. Kráľ na A2. Dáma na C2. Opäť ide kráľ do rohu. Postup pešiakom. No, hrozí tu nejaký mat. Či nehrozí mne potom tu niečo, keď tá veža odíde. Takže, že by to bolo dáma na F5. Toho jazdca nemám ako zachrániť. Keď s tým niekde odídem, tak prichádzam o dámu. Jedine, že by tá hrozba dáma alebo veža na C2 bola taká silná, že by mi bielý toho jazdca nevzal. Potom jazdec na F7, keď tá dáma bude preč a dáma bude dlho tu. Jazdec na F7, ústup. No, jedine, kde sú nejaké hrozby, je dáma na F5. Takže hrám ten ťah. Nie, veža na C2. Nad týmto ťahom som uvažoval, kráľ na C2, ale nevidel som toto, dáma na A2. Na to často zabúdam, že po presunie figúr na iné miesto sa ruší niekedy krytieň, takže dáma, tento kľúčový ťah. Dáma na A2 ma ani nenapadol. A potom takýto mat. Veža na C2. O tom bola úvaha, ale nevidel som toto. Dáma na A2. Pekné. Takže pokračujem. Som celkovo v pluse, ale minimálne. Takže som čierny, mám vežu a jazdca. Super ma tiež, vežu a jazdca. Visí mi veža na G4. Super, má všetko pokryté. No, nemá všetko pokryté, ale nič mu nevisí. Nemá pokrytú ani vežu na F1, ani jazdca na E3, ale nič mu nevisí.
Keby tu ten jazdec nebol, tak hrozil by mat dáma na g2. No, aj mne tu hrozia nejaké šachy. Takže by sa ten král musel niekde schovávať. Takže skúsim nájsť také nejaké riešenie, kde by boli samé šachy, aby som sa nemusel zaoberať to schovávačkou. Tak jedinú možnosť, ako dať šach, je obetovať dámu buď na h2, alebo na g2. Keby som obetoval tú dámu na g2, tak bielým ma musí zobrať jazdcom. Ja dám šach pešiakom. Král musí ustúpiť na g1, pretože toho pešiaka mám krytého vežou. A potom by som už som myslel, že dám mat. Ale ešte ten král bude môcť vybehnúť. Takže ešte raz. Dáma na g2 šach. Beriem aj jazdcom. Beriem aj jazdcom. Ja dávam šach pešiakom. Král ustupuje na g1. Ale ja nemusím dávať ten šach z pola e2. Ale keď dám šach z pola h3, treba si uvedomiť, že tento pešak tu už nebude. Tak tým kryjem aj toto poličko. Dávam aj šach. Preto by mal byť ten mat. Takže dáma na g2 šach. Dúfam, že som nič neprihľadol. Teraz pešiak. A teraz ten hodujúci tah. Nie jazdec na e2, ale jazdec na h3. A to by mal byť mat. Dobre. 1685. Takže riešil som 6 úloh. 2 a prvá chyba. Začínal som s elom 1682, mám 1685. Nie je to môj rekord, ale je to viacej ako na začiatku. Klasika. Skvelé. Je hanba, že som nevidel jazdec na h3. Videl som jazdec na e2. No. To jazdec na e2 by bolo zlé. Našťastie som si to uvedomil, pretože je tuto ústupové pole f2, ktoré jazdec z pola h3 kryje. Aj keby som si postavil dámu, kráľ by išiel sem. Možno, že by to bolo vyhraté aj tak, ak by som sa ubranil tým šachom. Ale lúčim sa pekným pohľadom na diagram, na glikodiagram. Majte sa.